Až koncom 18. storočia si však začali uvedomovať svoju národnú identitu. Aj to, že jednotlivých členov slovenskej spoločnosti spájajú určité spoločné znaky. Vďaka reformám Márie Terézie a Jozefa II. Mohli získať vyššie vzdelanie aj mnohí talentovaní a národu oddaní muži. Takto sa postupne sformovali 3 generácie národného obrodenia, ktorých zjednodušene nazývame podľa vedúcich osobností ako Bernolákovci, Kolárovci či Štúrovci. Hlavnou témou všetkých generácií národného obrodenia bola otázka z písomného jazyka. Teda, aký jazyk má spájať formujúci sa slovenský národ? Vašou úlohou bude uhádnuť, o ktorého národovca ide. Teraz vám študenti gymnázia odprezentujú názory a argumenty hlavných postav národného obrodenia. No pozrite, dietky moje, na mňa, rodák zo Slanice na Orave, teológiu som študoval v Bratislave a vo Viedni. Pracoval som v Trnave. A prečo rovno nepovieš, že v slovenskom Ríme? A prečo by mal tak? Vari, ty nevieš, že arcibiskupstvo bolo presťahované z Ostrihom do Trnavy. A postavilo sa tam veľa kostolov. Aha, chápem. A tá Viedeň čo? Veď nebol Rakúšan. Járek, ty nevzdelanec. Tam zas Jozef II z rodu Habsburgovcov zrušil rády žobravých mníchov a v jednom z týchto kláštorov zriadil aj teologický seminár, kde vyštudoval autor za kňaza. A vďaka mne, Jozefovi II, ti bolo umožnené teologické vzdelanie, ktoré si získal v Bratislave i vo Viedni. No moji zlatí, veľmi sa mi nepáčilo, že na slovenský pospolitý ľud sa nevzdelával vo svojom rodnom jazyku, ba ani v úradoch sa nedobodol. A to tu ako rozprávali? Nevieš, predsa po maďarsky. Á, Jona Podkivánok. Preto som v Trnave roku 1787 založil prvú spisovnú slovenčinu. Stop, to nie je pravda. A čo Jozef Ignác Bajza? To bol len neuznaný pokus. A tvoju Vari uznali? Popravde nie všetci, niektorí sa mi vysmievali, že je to jazyk sedliacky, ale katolíci áno. No žil som aj vo vašom meste. V rímsko-katolíckom kostole som pôsobil ako farár, býval som na fare a tiež som pôsobil ako katechet na škole, ktorá dnes nesie moje meno. Keď som sa chcel trochu rozprávať i sa zobrať, navštívil som jednu z 2 krčiem. Na zdravie, páni. Taktiež som napísal aj 5-jazyčný slovár. Veď ten zhorel. Pravda. Lenže pri sviečkach som napísal aj druhýkrát. Len jeho vydania som sa nedožil. To je smutné, ale my vieme, že 12 rokov po jeho smrti bol slovár vydaný. Tak, kto je to? Kto je to? Nebojte sa. Kľudne povedzte. Áno? Správne. Áno. A takto naozaj vyzeral Bernolák. Naša hádanka pokračuje. Dobrý deň. Ja, bohatý gazda, richtár, notár, slávny v Mošovciach i okolí mám syn. No veď pesni som na neho býval. Chcel som ho gazdou vstúpiť. Ale, ako vy, len sa učiť chcel. V 16 rokoch proti mojej vôli z domu odišiel. Študoval v Bystrici, v Bratislave, Jene. Tam sa mi do akejsi Nemky Federiky zamudil. A potom si ju aj vzal. No, ale aj odtiaľ odišiel. A 30 rokov pôsobil v Pešti ako evanjelický kňaz. Aj zde leží zem tak před okenným slzy omícím, někdy kolébka, nyní národu mého rakev. Stůj noho, láska je však veľkých skutků zád. Slovanský národ rovným sa mi zdává pokojnému býti potoku. Veď to sú verše básnickej skladby Slavice.
Je to básnická skladba o láske k žene a slovenskej vlasti, inšpirovaná láskou autora k Frederike. Ale to nejak čudne znie. To preto, že autor stvoril z češtiny nový básnický jazyk. Kto je to? Naozaj sa nehambíte. Dávam nápovedu, kto napísal Slaviceru. Určite viete. Nevadí, bol to Jan Kolár, ale na gymnáziu sa určite naučíte. Takto vyzeral Kolár naozaj. Hádanka pokračuje. O tomto národovcovi ste už počuli všetci a veľa. Žil len 41 rokov a počas svojho života bol učiteľom, novinárom a básnikom. Napísal som básne Rožehnanie. Venoval som ju Márii Pospíšilovej, ktorá ma ošetrovala, keď som si cestou domov z Hale zlomil ruku v roku 1840. Bol som politik v uhorskom Seme, poslanec za stoličné mesto Zvolen, obhajoval som slovenský jazyk a chcel som, aby sa stal úradným a vyučovacím jazykom nášho národa. Pomoc národu som si postavil za najvyšší cieľ. Tomuto som obetoval svoj osobný život, zostal som slobodný a takúto obetu vyžadoval od svojich predkov. Napísať dielo Nárečia Slovensko alebo potreba písania v tomto nárečí, kde vysvetľuje potrebu kodifikácie nového spisovného jazyka. V roku 1843 sa spolu s Urbanom a Hodžom na stretnutí v Hlbokom dohodovali práve o uzákonení nového spisovného jazyka. Verili, že Slováci sa ním zjednotia. Vychádzali zo stredoslovenského nárečia a pravopis bol tiež fonetický. Ale bol ten náš národovec pracovitý, len škoda, že sa mu stala tá nehoda cestou spodobačky, no to bola jeho veľká, ale aj osudová vášeň. Kto je to? Áno? Ľudovič to. Správne. Áno. Tak to naozaj vyzeral štúr. Červenú jablčkovačku mám, koho ja milujem, tomu dám. Teba ja ľudovek milujem, tebe to jablčko darujem. Hádanka pokračuje. Som stredoškolský a univerzitný pedagóg, rímskokatolícky teológ a jazykovedec. Hoci moje školské začiatky neboli najľahšie, býval som porlavý a do školy som začal chodiť až ako 10-ročný. Vy všetci sa mojej reforme v slovenčine určite tešíte. Spolu so svojím priateľom Miloslavom Hoďom sme vytvorili krátku mluvnicu Slovensku a zaviedli sme Y, mekú spoluhlásku L a dvojhlásku E. A ako sa čítali napríklad slova veľko, pekno, dobro? Zmenili sa na dobré, veľké, pekné. Áno. Áno, nie je to ťažké, ale to pedaisti si mohli odpustiť. Súhlasíte? Mohol, ale akože... Zomrel v Prahe a pohreb mal v kostole svätého Ignáca na Karlovom námestí. Tak, kto je to? Kto zaviedol Y? Viete, určite ste sa s ním už stretli. Nevadí, bol to pán Hatala. Áno. Takto vyzerá Hatala naozaj. No čo, moji milí, ktorá z týchto slovenčín sa vám najviac pozdávala? Merdoláková. Verte tomu, že moja slovenčina bola najlepšia, lebo bola aj najlepšia. Slovakizovaná čeština? No viete tomu, že moja slovenčina je ľudu najbližšia, pretože obsahuje len zopár nových slov z češtiny. Štúrová. Nie, moja bola najhlúpoznejšia a najhlúpozločnejšia a pochádzala z okolia Liptov. Alebo Štúrová doplnená Hoďom a Hatalom? Nie, moja bola najlepšia, lebo pri písaní ste konečne museli aj rozmýšľať. Čo si myslíte? Ktorá slovenčina sa vám najviac páči?
Ja si tiež myslím. Takže asi najviac hlasov pre Štúra. Takže Štúr vyhral. Typické. Ešte raz sa ja myslím obzrieť po tom našom poli. Neviem, kedy zase budem môcť po ňom sa prechodiť. Moje oči sa viac nebudú kochať takej kráse. Neuvidím viac ja nad nimi to nebo beláse. Preto si ja teraz zaspievam naše piesne stárie. Budú oni pre mňa znamenať radosti aj žiale. Keď ich budem spievať každý deň, budem ako doma. Budem myslieť, že ma počúva drahá mamka moja. Ďakujeme, rozprava o spisovnej slovenčine sa skončila. Tešíme sa na vás, na našich konškolákov v septembri.